Viem, že sa vydarí tigre a stáda opíc a slnko to tvári. Tráva je po pás, vedie nás to pár. Tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý. Čaká nás Afrika. Nemáme ani chvíľku času. Vypatrali sme neuveriteľné veci. S profesorom Janským sme našli nový vchod do jaskyne. Gerda si kúpila svadobné šaty. Keď sme zistili, že Romero zrazu chodí, tak sme skoro odpadli. A na zámku sme pristihli niekoho, ako odomky na vchod do hrobky. Viktor sa zobudil a uvidel bielu pani. Skryl sa do brnenia. Však kto to? A bielu matohu riadne vystrašil. Neviem. Keď nevieš, tak sa opýtaj Pako. Max, no? Kde sme? Vážený. V noci je zámok pre verejnosť uzavretý. Ticho buďte, to som ja. Sova, čo to máš na sebe? Chyť to. Naháňam bielu pani. Bola tu, ale zmizla ako vietor. A tu je dôkaz. Cítite? Chanel. A na nádvorí je zasa pipišta. Ja som kýchla a on sa stratil. To poznáme. Stále pipišta. Skryte sa, biela pani. Dedo, čo tu strašíš s tou puškou? Aspoň strieľa? Do frasa. Hadam, nie? Biela pani. Viktor, ty ešte stále veríš rozprávkam? Samozrejme, že neverím. Ale videl som ju. Môžem za to, že tak tvrdo spíš? Prepáč, mami. Ale mali sme nechať zlodejov chodiť v noci po zámku? A čo? Niečo sa stratilo? Práve tomu sme mi zabránili. Nechápeš? Ale dedo, vy nás stále máte len za malé detičky. Cudzí sa k nám tak nesprávajú. Však vieš, že sa viem aj sám o seba postarať. A čo sme ti tiež nepomohli? Koľkokrát sme našli strateného Doda? A kto objavil tajný vchod do podzemia? A kto objavil nový prameň? Ale toho rytiera musíš dať do poriadku skôr, než bude zle. Ja? S týmito ľavými rukami? Ale choď. Dedo, pomôž mi, veď ty si historik, ty sa v tom vyznáš. Historik som, ale nie drotár. Hanbu mi robiť nebudete.
Odtečiel kvôli tomu k holičovi. A najskôr sa poriadne vykúpať. A prezliecť. Dáme sa do toho, Viktor. Nie tak, naopak. To je chrbát. No. Výborne. A teraz ruku. Počkaj, najprv moju ruku. Polož to. Drž to. No tak, výborne. Tak. A teraz nohy. No, vy ste ho zriktovali. Teraz mu daj štít. Tak. No. Spravo ho. No. Ešte mu daj ten meč. Tak čo? No poď. Vieš, Viktor, že teraz sa mi viac páči ako predtým. Je to fešák, Starky. Tak poďme, Starky, poďme. Počkaj. Čo to je? Čo ja viem? Rozumieš tomu? Je to po španielsky. A ja po španielsky neviem. No asi to stratila biela pani. Viktor, už som ti vysvetľoval, že na tomto zámku nejaké strašidlá nie sú. Milí mladí priatelia, vážení hostia, súdružky a súdruhovia. Pripadla mi milá povinnosť poďakovať vám všetkým prítomným za objavenie liečivého prameňa, o ktorom sa doteraz hovorilo len v legendách a historickej literatúre. Takže ďakujem našim pionierom, aj Ellen a súdruhovi Štefanovi Horvátovi. Čo budem hovoriť, poviem to po našom, ako ho všetci poznáme. Nášmu milému a nepostrádateľnému Pipištovi. Nechcem dlho hovoriť. Chcem ešte raz poďakovať našim mladým objaviteľom. A v mene riaditeľstva kúpeľov chcem im odovzdať kompletnú výstroj na stanovanie vo vašom safari. Tým by som končil oficiálnu časť našej oslavy a pozývam vás do nášho salónku na malé občerstvenie. Nech sa páči, nech sa. Merci, Berti. Nech sa ti páči. Poď sa, musím ti niečo ukázať. Dobre? Ďakujem. Už dosť. Toto je čo? Pozri, človeče. Niečo som našiel. Čo je to? Asi to stratila biela pani. A dedo hovorí, že je to španielčina. No vidíš, znova španielčina. Na zdravíčko. Tak na zdravie. A potom sa ide volať ten náš prameň. Čo ja viem? Prameň priateľov? Dobre. Ešte gato. Gato? F. Ďalej. Gato. Tu. Zdvihák. No, čiže hever. Dobre. To je ale čudné. Kladivo, kladka, zdvihák, bláto. Nestratili to tí, čo opravujú zámok? Jasné, tu všetci murári hovoria po španielsky. Safari! Levy a dupot kopít. Safari! Viem, že sa vydarí. Safari! Tigre a stáda opíc. Safari! A slnko do tvári. Tráva je po pás, vedie nás do pár. Si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý. Čaká nás Afrika. Už dobrodružstvo tuším,
zbraní. Príroda velí, musíš byť smelý, poďme ju obrániť. Počkajte, stáť. Tu je to najkrajšie. Nie. To neprichádza do úvahy. Zbláznili ste sa? Nebolo už dosť tých malérov? Ocinko, to nemôžeš ani raz urobiť výnimku. Aha. Ty ma ani trošku nemáš rád. No dobre, vzdávam sa. Ale celkom výnimočne. A ty mi ručíš za to, že nebudeme musieť volať ani sanitku, ani požiarníka. V ruku na to. Spoľahni sa. Ale deti ťa nesmú vidieť. Tak čo, Pipišta? Išlo by to? Spoľahnite sa, riaditeľko. Pre mňa je to maličkosť. Ďakujem. Pipišta, ty šašo. Oco sa prekonal, že nám to povolil. Škoda, že to nevyšlo na mňa. Ale aj tak, keď toto budeme rozprávať chalanom doma, tak mi neuveria. Do zotmenia budeme pozorovať zvieratka. Ale ráno, pokiaľ sa otvorí zoologická, musíme byť preč. Tak skoro? Slúbila som to otcovi. A ako budeme spať? Normálne ako oco s mamou, keď sme sa museli ženiť. Aké museli? Žiadam o rozvod. A ja tiež. Tak to radšej nie. Babi nikdy nevedia, čo chcú. Prestaňte. Pripravte radšej niečo na večeru. Sme hladní. Najdôležitejšie sú teraz pre mňa tieto dve miesta. Cítim, že to nepotrvá dlho a nájdem ich. Ale nie pre nich. Čo to má znamenať? Ako? Nie pre nich. Už ma to nebaví, Gerda. Vykašlem sa na nich. Obidvaja sa na nich vykašleme. Nechcem nosiť kožu na trh pre niekoho, koho vôbec nepoznám. Budeme sa mať až do smrti, dobre? Gerda. My dvaja? Ako mám tomu rozumieť? Ty si sa zbláznil. Chceš zradiť, čo? Zradiť? Koho? Kto sú to oni? Už ma to tu vôbec nebaví. Budeme žiť spolu na nejakom ranči. Iba my dvaja. Gerda. Ešte si nič nenašiel a už chceš kupovať ranč.
Som na mieste. V poriadku. Čau, Max. Čau, Pako. Čítaš? Máš opačne obrázky. Pako, nedal by si halušky. Ani mi nehovor. Život je ťažký. Čau, Max. Čau, Pako. Stoj, lebo strelím. Neblázni, to som ja. Pišta, Dodo strhol. Pomôžte mi ho hľadať. A nesmieť mi stále do očí. Dodo? Áno. Poplach, vstávajte! Ideme hľadať Dodo. Nere tak. Nemusí to vedieť celá záhrada. Čau, Pako. Čau, Max. Nepočuješ nič? Nemáme počúvať, ale pozerať sa. Aha. Tak to mám asi z hladu. Tak čau. Čau. Dodo! Dodinko! Miláčik! Kde si? Tu som ho už všade hľadal.
čudujem, sova. To si trochu prehnal. Čo keby Ellen začala od ľaku koktať? Čo sa stalo? Ale nič. To sa iba Ellen zľakla. Chalani, prišli ste strašiť alebo hľadať Doda. No tak, ideme. Vy dvaja pôjdete okolo medveďov, vy dvaja okolo levov a ja to obehnem z druhej strany a stretneme sa pri stanoch. Jasné? Bežte. Čau, Viktor. Nezdržuj a radšej hľadajme. Dodo! Ja som si myslel, aká to bude pokojná služba. Janko, Ellen. Zdaj sa. Ste? Ale Janko, prestaň. Opakovaný for nie je for. Poď! Musíš uznať, že sme lepší lovci ako ty. Našli ste ho? No ale prehľadali sme všetko a nikde nie je. Však. Ja, blbec. Že ma to nenapadlo. Rýchlo! Utekajte rýchlo po otca. Levy a dupot kopít, viem, že sa vydarí. Tigre a stáda opíc a slnko to tvári. Tráva je po pás, veď je nás to pár. Tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý. Čaká nás Afrika. Už dobrodružstvo tuším, chlapci a dievčatá, to dušu krásne vzruší, deťom a mláďatám. Páľava budí zvieratá ľudí, na lovi bez zbraní. Príroda velí, musíš byť smelý, poďme ju obrániť.